Že na poschodí má hore, aké zastáva na tej úrovni? Nie, tu na druhom. Na druhom má inauguráciu. Hej, keď ukazujú, tak tu, vieš, tu mal stále na tom druhom poschodí, na tom veľkom balkóne. Tam pristáva prísaha. A tu sedia vlastne, to je jasné, že dookola. A tak, aby, vieš, tu predtým, všetko. Prísaha. Hej. To bereme, to otočíme, to tak. Saško, hovor, aby sme išli tam. No dobre.